Slíme Dubnica, Majlo Dubnica ťa volá. Počujeme sa, to Slíme? No, Slíme, ja mám dosť vybité baterky, tak poď, ako ma bereš, OM4 AEK, Slíme, Majlo Dubnica. Ja to nemusíš hovoriť tvoju značku. No, počujem ťa, keď som sa postavil, hľadám signál, tak celkom dobre. No, ja som teraz vystrčený z okna vlastne, kde mám stožiar, takže je to celkom slušné, no. Pekne ťa počujem tam aj tam aj tam. No, teraz keď si v okne, tak to ide úplne perfektne, ide to, normálne 59, pekný signál, takže paráda, ide to. Ja som z hora z vrchu spravil 109 km, skús ma prekonať. Majlo, Slíme Dubnica. No, vieš čo, ja som na Javorine spravil veľmi pekné tiež spojenie s balónom, v balóne, ale teraz si už presne neviem povedať, koľko kilometrov to bolo, ale mám taký pocit, že okolo 150. Takže jednak ja som bol vysoko, oni boli strašne vysoko, lebo leteli. Takže ja som spravil pekné spojenie. No, tak výborne, no. Je tam ešte nejaká expedícia okrem vás? Mino, čo si spomínal, že na Veľkej Javorine, ale to som asi nejako prepočul. No, čo mám furt tou značkou? Slíme, Majlo Dubnica. No vieš čo, my sme tu na kopci, na tu expedícii počujeme strašne veľa tu na, takže neviem ako ty, dole v meste, ale tu na je hromadu expedícií. Na Javorine je, ale myslím, že vysielal iba z ručky, takže on nevysiela nejako moc expedične, len tak si vyšiel asi na prechádzku, takže tak. No a ináč v okolí vysielajú ešte v Skalke, vysiela na expedícii, a neviem, niekoho z Liptova sme mali a také spojenia. No, ja tu počujem, dá sa povedať gulové, iba Míňa, jak tu kričí, no, takže nech sa vám tam darí, ja sa možno zajtra kde si vyberiem, ak sa budem nudiť, no ale neviem, či mi dneska PMR-ka, lebo je to také, že dosť vybité. Takže snáď sa budeme skoro počuť, nech sa vám tam darí. Majlo, Slíme Dubnica. No je to strašne veľké rušenie na tomto prvom kanále, neviem, nedá sa to zobralo na tomto pásme rušenie. No, skúsme to na druhom kanále, poď na dvojku. No, idem. Takže som na dvojke. No, je to zaujímavé, neviem čo to robí, ale strašné rušenie na prvom kanále. Neviem, či to nerobí ten opakovač na Veľkej Javorine. Ten je na pečke, ale. No, bol na pečke, ale bol výpadok elektrického prúdu. A nakoľko to zasa vyresetoval, tak je na prvom kanáli. Ja, a je tam oné, aj subtom, či nie? Neviem, či je tam subtom, mám taký pocit, že áno, že jednotka subtom je tam. No ale bol som informovaný, že by tam namontovali aj UPS-ku na to, ale ak si to nepomohlo, neviem prečo. Asi vypadla aj tá. Mne sa zdalo, že to má aj na baterky riešené. Dobre.